Pozdravujem vás dnes z jedného z najkrajších miest na Slovensku, z Banskej Bystrice. Máte radi všetko po ruke a chcete byť v centre diania? Horná ulica tieto vaše požiadavky určite spĺňa. Volám sa Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality a dnes vám predstavím ponuku jednoizbového bytu na predaj. Byt sa nachádza v zateplenom bytovom dome s kamerovým systémom na 6. poschodí s novým výťahom. Je čiastočne rekonštruovaný o rozlohe 35,19 m². Dispozične pozostáva zo vstupnej chodby, priestrannej izby so vstavanou skriňou, kuchyne s výstupom na balkón, murovanej kúpeľne spojenej s toaletou. Orientácia je na západnú stranu. Parkovanie je verejné pred bytovým domom. Kúpou je pre nového majiteľa nehnuteľnosť vhodná aj ako investičná vzhľadom na jej vynikajúcu polohu. K dispozícii je aj vizualizácia, teda budúci stav po rekonštrukcii. Verím, že vás moja dnešná ponuka zaujala a pre viac informácií a dohodnutie si obhliadky ma kontaktujte telefonicky alebo e-mailom. Teším sa na skoré stretnutie s vami.